stíháš. Ideš spať akože? To tam nevíte napríklad. Cháp to, jak chceš. Môžeš. Cháp si to, jak... 115 kávu 20. Áno, pri si tam Iné kávy. Ho, ho, ho. Ten som dal tým. Ho, ho, ho. Mali do mesta držať zvíjačať. Ja hovorím, že jeden to bude len držať a zdvíhať. Abo 10 ľudí bolo. Celý krst je. Položiačky. On tam tú šnúru drží, hajzel. Ja to robím, že to nepadá, že to som trafil. Ja som to skúšal jak hlava. A vy tam traja na ňu strieľate a ja tu nechcem nabíjať. Nechci aj zdvíhať. Ty musíš nabiť, vyhnúť to, a než nabíješ, to bude dole. Tá zamieríš na spoď a než to vám rodí tam. Daj mi ho tam. Keď tam položí telefón. Nenadáva. Nejaká užrata. Alebo to bola fakt brá. Ja to nikdy nepočítam, to je. Tak ustrelíme tie špagáky. A sa to nevadí tomu. Nevadí. Tak ale toto láhanie a sadanie to... Až jak voda dostane. Budeme teraz spraviť takú 2 metrovú Ameriku. Kto trafil cukor na 50? Ja? Kedy? Tam vzadu teraz. Som videl, jak sa zaprašilo. Ja som nebolo. vrchol trafil. Ne, videl som, že to nebolo. To prsko sa na tej dobe. To je iba- Keby sme začali zo stolu, tak